Ľubo pozval súrodencov na dovolenku do Egypta k Červenému moru. Bol som tak prvýkrát pri mori. Nočná vychádzka po bulvári, kvôli teplotám sme tam chodili až po večeri. Okrem kúpania som sa dostal aj na svoj najexotickejší výlet na Mojžišovú horu v púšti Sinaj. Asi o 3. hodine nad ránom sme od kláštora svätej Kataríny, kde bolo niekoľko desiatok autobusov, vyšli na horu Sinaj. 6 hodín 22 minút miestneho času, slnko začína vychádzať nad púšťou. V Mojžišovej hore je kaplnka alebo kostol, ktorý bol ale zavretý. Výhľad do krajiny bol fantastický. Prvýkrát som také niečo videl na vlastné oči. Bujné vrcholové zábery, až do východu slnka bolo hore veru dosť chladno. Ľudí bolo hore veľa a rôznych, mnohí zrejme veriaci, lebo sa tam modlili, či čo. No ale obchod kvitol aj tu. Toto tu boli nejakí mnísi, modlili sa extra, škoda, že aj nezazvonili. Domáci beduíni ponúkali aj návštevu WC, no ale kto by v púšti chodil čúrať. Návrat ku kláštoru bol inou cestou, ako sme vyšli hore s Trmšou. A títo chlapíci v bielom sú miestna horská služba, zrejme. Prichádzame ku kláštoru svätej Kataríny. Je to vlastne aj pevnosť. Ku kláštoru patrí aj táto záhrada. Videl som tam hodne viniča. Je to jasné. Život v kláštore bol náročný a tak okrem kresťanskej veže je tam aj mešita. Istota je istota. Toto je vraj biblický horiaci ker, ktorý sa zjavil Mojžišovi. Ten mních je zároveň aj sprievodca. Miestna taxislužba čakala na zákazníkov. Nuž, aj v púšti kvitne biznis. Kláštor svätej Kataríny a nad ním pozadí Mojžišova hora. Ani by som neveril, ale aj v púšti sa nachádza vedenie vysokého napätia.